to je? Ozaj, nevieš, či je ešte voľný ten tvoj bývalý byt? Práve si ho niekto prenajal. Aha. Prečo? Chceš sa odsťahovať? No, možno by to aj stálo za úvahu. Koľko stojí taký byt? 1800 mesačne. Ale aj bývať s rodinou je príjemné. Tebe slovo hamba veľa nehovorí. To bola, dúfam, básnická otázka. Kde strýko Charlie? Má nejaké stretnutie. Takže poker alebo striptease? Určite hrá poker. Pizza. Ahoj, Gordon. Svet je malý. Zdravím, pán Harper. Čo vy tu? A vieš, prenajal som si tento byt, budem sem chodievať cez víkend. Z Malibu? No, aj v Malibu je niekedy viac ľudí, ako je mi milé. Chápem. A kam odišla tá pani, čo tu bývala? Žije so mnou v Malibu. Zasnúbili sme sa. A víkendy trávite sám? Áno. Viete, čo ste, pán Harper? Čo? Génius. Ďakujem, Gordon. Dobrú noc. Dobrú noc. Človeka poteší, keď ho niekto chápe.